Vítaj v Mabáku. Samo si chce vytvoriť heslo na zabezpečenie počítača, ktoré by obsahovalo len všetky písmená slova maturant. Vypočítajte, koľko rôznych hesiel si môže vytvoriť, ak sa hesla budú líšiť len poradím písmen a každé bude začínať a končiť písmenom A. Keď si napíšeme zvyšné písmená, ktoré sa môžu v hesle nachádzať, okrem tých dvoch háčok, ktoré už máme použité na začiatku a na konci, tak zistíme, že keď usporiadame tie písmenka nejakým spôsobom vo vnútri toho hesla, tak môžeme ich usporiadať ešte druhým spôsobom, takým, ktorý je úplne zhodný s tým prvým. A síce keď zameníme téčka medzi sebou. Inak povedané, táto vlastnosť nám znižuje počet možností na polovicu, pretože dve možnosti sú navzájom rovnaké. A teraz koľko je tých možností tvorby takého hesla? V hesle, ktoré si samo chce vytvoriť, máme 6 voľných pozícií a k dispozícii máme práve 6 písmen, ktoré na ne môžeme dať. Na prvej pozícii môže byť až 6 písmen, takže to máme 6 možností. Jedno sa nám minie, takže na druhú pozíciu môže ísť 5 písmen, tam sa minie jedno, na ďalšiu môžu ísť 4 písmená, na ďalšiu 3, na ďalšiu 2 písmená a na poslednú ostane jedno jediné písmenko. Keď to vyčíslime, je to 6 faktoriál a 6 faktoriál rovná sa 720. Avšak, na začiatku sme povedali, že výsledný počet hesiel bude polovica, pretože keď téčka zameníme, získavame to isté heslo. Takže odpoveď je 360. Verím, že sa ti video páčilo. Ak áno, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamošom, kamoškám, ak vieš, že potrebujú pomoc práve s touto úlohou. Čau.